už ti hádam povedal. No, ako tie sľuby ste si dali vraviť, konečne. No, to si navalili. No akože sľuby. Bože ja, bože, na nich ešte nemôžem, ale ak nie sú nejakí cigáni, mu si sľuby zadržia. A ak nie, ja ani my nesmiahneme. Ak by si ty nebola proti tomu. Čože by som bola? My sa len bojíme, že si ich nesplnia. Splníme. A hľadte na ne, je to ako spochadené jedno do druhého. Spochadené. Tak. Otec nebeský pomáha, Sestra. aby to, čo ste slúbili, aj splnili. Matka môj dobrý. Nerozlej mi. No, Miško, aby Boh Otec nebeský vyslíšal, že by som ťa ešte tej jesene tu v dome mala. No, fakt. To môže, citka moja. Nuž ale sestra Jano, čože ty slubuješ? Veď som ja, že mi ty k nám dievča dáš. Ale že nie taraj, sestra. No čože ja budem, ktože nebude doma robiť, keď mi on bude doma? On je, že kto keď mi ešte tam má odísť? No ale to, že vypila už doma, To čo by si povedal? Mama, čo začínate? Ale oblízla aj doma. Či oblízala, či neoblízala, ja na to nepristávam. Mama, pre Boha vás prosím. A ja na to tiež nemôžem pristať, aby mne dievča z domu šlo. A ja si ja z domu nedám. Ani dotknúť, ty z domu nemôžeš. A môj si tiež nie. Maja, idem. Ale zavri, ale za sebou.